Po extrémnych mrazoch si uplynulý týždeň počasie s nami pre zmenu zahralo inú hru. Výdatná snehová nádielka spôsobila, že 15. a 16. februára bol na území nášho mesta vyhlásený druhý stupeň zimnej pohotovosti. Mestská SROčka, ktorá zabezpečuje zimnú údržbu v našom meste, mala uplynulé dni plné ruky práce. Zamestnanci pracovali nepretržite a stroje sa tak povediac nezastavili. Naši dispečeri, ako aj ja, pravidelne sledujeme na viacerých stránkach predpovede počasia. Dá sa povedať, že presne na hodinu máme informácie, kedy začne snežiť, koľko bude snežiť, dokedy bude snežiť. Na výdatné sneženie, ktoré nás prvýkrát zasiahlo v stredu 15. februára, boli teda v technických službách pripravení a s úpravou ciest a chodníkov začali i hneď. Nasadená bola všetka dostupná technika. Sme zhruba o 3. hodine ráno zvolali zamestnancov na výkon zimnej údržby v celkovom počte 11 ľudí. Už v skorých ranných hodinách sa teda začalo s udržiavaním ciest, chodníkov a schodísk. Vyskytli sa však situácie, keď v tom najnevhodnejšom čase niekoľko desiatok rokov stará technika vypovedala svoju službu. Nechcem sa nejakým spôsobom vyviniť, ale tá technika je v takom stave, ako je tu vlastne do techniky na zimnú údržbu. Nebolo investovaných za posledných 15 rokov určite nič. Sú tu stroje z 80. a začiatku 90. rokov. Keby sme nekúpili minulý rok jeden traktor, ten John Deere, ktorý teda behá po cestných komunikáciách, neviem si predstaviť výkon zimnej údržby v meste za súčasnej kalamitnej situácie. Na území celej republiky bola situácia vážna. Zatiaľ, čo v niektorých okolitých mestách a obciach kolabovala doprava, v Žiari nebola zaznamenaná ani jedna dopravná nehoda. Napriek tomu, že z 9 vozidiel 4 stroje zostali dodnes dôsledkom veľkej záťaže nepojazdné, plynulosť dopravy v meste bola zachovaná. V Žiari je približne 140 000 metrov štvorcových ciest a 111 000 metrov štvorcových chodníkov. Tieto by z väčšej časti mala udržiavať spoločnosť technické služby. SRO. Malo by sa odhrňať zhruba, keď je 5 cm napadnutého snehu. To znamená, že každá komunikácia by mala byť prejdená zhruba 8-krát na to, aby tá spokojnosť ľudí bola, by som povedal, možno 100%. Fyzicky s touto technikou to nie je možné. Aj práve preto chce konateľ pokračovať v nastolených zmenách. Tento rok má v pláne vybaviť spoločnosť technikou určenou práve na zimnú údržbu. Ja predstavy mám, čo by to malo byť, ale na to treba dosť veľa finančných prostriedkov. Práve preto robíme viaceré opatrenia na to, aby sme znižovali náklady tejto spoločnosti, aby sme generovali zisk, ktorý nám dáva predpoklad, aby sme mohli investovať. Počas údržby sa prioritne začína s komunikáciami, ktoré zaisťujú hromadnú autobusovú dopravu, príjazd ku zdravotníckym zariadeniam a dopravne nebezpečné miesta, teda výjazdy z lokalít IBV a podvršky. Následne sa udržiavajú ostatné úseky, medziblokové priestory, menej frekventované chodníky, parkoviská či odstavné plochy. Slovenská správa ciest pritom udržiava Partizánsku ulicu, ulicu SNP a ulicu Alexandra Dubčeka. V rôznych internetových diskusiách ľudia kritizovali, že mestské technické služby odhrňajú parkoviská pred hypermarketmi. Tie hypermarkety odhrňajú súkromné spoločnosti. V televíznych správach či v rôznych spravodajských portáloch sme počas uplynulých dní mali možnosť sledovať informácie o kalamitných situáciách a nezvládnutej zimnej údržbe v mestách na celom Slovensku. V našom meste až na pár neodhrnutých chodníkov boli všetky komunikácie schodné a upravené. Chcem sa aj poďakovať tým zamestnancom, ktorí vlastne od tej 3. hodiny rannej až do 23. hodiny proste pracovali, robili pre spokojnosť obyvateľov tohto mesta.